Výmena bytu za dom. Teraz sme v podnajme a chceme ísť do svojho a sme v byte a určite by sme chceli ísť do domu konečne. Prináša viac priestoru a súkromia. Veľký domček, malý? Tak nejak okolo tých 120 metrov na tie 4 izby, aby to vyšlo. Potrebujeme vedieť cenu, do ktorej vieš ísť. Strop, ktorý si ochotná investovať. 360 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.